Na to, aby sme mali poriadok v celej Active Directory, máme k dispozícii kontajnery, ktoré sa nazývajú organizačné jednotky. Organizačné jednotky sú identifikované takouto ikonkou, teda ikonkou zložky s adresárom. V prípade, že chcem vytvoriť novú organizačnú jednotku, kliknem na nadradený element, teda v tomto prípade, ak ju chcem vytvoriť priamo v doméne, kliknem na škola.sk a potom klasika pravým tlačidlom New Organizational Unit a dám jej meno. Je dobré vytvoriť si zvlášť organizačné jednotky pre počítače a zvlášť organizačné jednotky pre používateľské účty. Budeme v tom mať potom väčší poriadok a ľahšie sa nám budú aplikovať bezpečnostné politiky. Jediný údaj, ktorý je potrebné zadať, je názov organizačnej jednotky. Takže ja si vytvorím štruktúru, ktorú si rozdelím na počítače. A takisto si vytvorím organizačnú jednotku, napríklad študenti, a organizačnú jednotku učitelia. V rámci počítačov si ešte môžem rozdeliť organizačnú jednotku na ďalšie podjednotky, takže kliknem na nadradený element. V tomto prípade chcem mať v organizačnej jednotke počítače vytvorené organizačné jednotky podľa učební. Takže klikneme na počítače pravým a opäť dám New Organizational Unit. No a vyplním si učebňa 30, učebňa 29. No a študentov si môžem rozdeliť napríklad po ročníkoch. Takže dám si tam organizačnú jednotku organizačná jednotka ročník 1, ročník 2, ročník 3, ročník 4 a môžem si dať ešte jednu organizačnú jednotku kvôli tomu, aby sme videli, ako sa organizačné jednotky mažú. Takže dám si tú organizačnú jednotku napríklad ostatné. No a v prípade, že ju chcem zmazať, kliknem pravým tlačidlom a zvolím možnosť Delete. Systém sa ma opýta, či chcem naozaj zmazať organizačnú jednotku. Kliknem na Yes. Po potvrdení vymazania mi systém vyhodil chybovú hlášku, že nemám dostatočné práva na to, aby som mohol vymazať organizačnú jednotku ostatné, alebo je táto organizačná jednotka ochránená pred accidental deletion, znamená nejaké vymazanie omylom. Takže keď ste si všimli, pri vytváraní organizačných jednotiek sme nechali zaškrtnuté toto políčko Protect Container from Accidental Deletion, čiže ochrániť kontajner proti náhodnému vymazaniu. A v prípade, že chceme danú organizačnú jednotku zmazať, musíme sa nejako dostať k tomuto nastaveniu a dať ho preč. Keď si zvolím možnosť Properties,
tak v žiadnej z týchto kariet sa toto zaškrtávacie políčko nenachádza. Musím sa k nemu teda dostať nejakým iným spôsobom a spravím to tak, že kliknem na možnosť View v nástroji Active Directory Users and Computers a povolím mu možnosť Advanced Features. Objavili sa mi tu aj ďalšie kontajnery, ktoré sú používané systémom. No ale keď si rozkliknem môj kontajner študenti, tak teraz už po kliknutí pravým na ostatné a výberom Properties mám ďalšie záložky a jedna z nich je záložka Object a tu sa už nachádza samotné poličko Protect Object from Accidental Deletion. Toto poličko odškrtnem preč, kliknem na OK a je možné danú organizačnú jednotku vymazať. V prípade, že už som si vytvoril nejaké objekty Active Directory, ako sú používateľské alebo počítačové účty a sú umiestnené v iných kontajneroch alebo v iných organizačných jednotkách, tak ich môžem jednoduchým spôsobom vystrihnúť a vložiť do požadovaných iných organizačných jednotiek. Napríklad chcem vložiť počítač, ktorý má názov Učebňa 29 PC2 do organizačnej jednotky Učebňa 29. Mám možnosť urobiť klasický drag and drop, takže Učebňa 29. Objaví sa mi varovanie, ktoré má niečo spoločné s Group Policy Object, teda s politikami zabezpečenia, ale momentálne to neriešime, pretože ešte nevieme, čo to je. Takže zatiaľ len potvrdím presun, dám yes a už sa mi počítač objavil v správnej organizačnej jednotke. Alebo druhá možnosť, kliknem pravým tlačidlom, dám cut, potom vojdem do učebne 30, kliknem pravým tlačidlom, dám paste, no a počítač je presunutý do organizačnej jednotky. Podobne môžem pokračovať aj s ostatnými objektmi Active Directory, ktoré tam už mám. V prípade, že chcem vytvoriť konkrétny účet priamo v organizačnej jednotke ročník 1, vyberiem si danú organizačnú jednotku, kliknem na ňu pravým tlačidlom, no a zvolím opäť nový objekt Active Directory, čiže New, a zvolím možnosť User. Sem vyplním požadované údaje, login, heslo, no a zvolím si možnosti, ktoré sa týkajú hesla. Čiže napríklad možnosť, že heslo nikdy nevyprší, lebo štandardne heslo vyprší po 1 mesiaci a je treba ho nastaviť na novo z hľadiska bezpečnosti. Takže mám vytvoreného používateľa. V prípade, že idem vytvárať používateľov, ktorí majú mať nejaké rovnaké vlastnosti, môžem si vytvoriť šablónu daných používateľov a z danej šablóny potom nakopírovať a vytvoriť nové používateľské účty. Spravím tak rovnako, ako som vytváral klasický používateľský účet, takže zvolím možnosť New, User, no a vyplním si
nejaké fiktívne meno, napríklad šablóna pre prvý ročník. Tento účet používať nebudeme, takže je v podstate jedno, aký mu dáme login. A takisto je jedno, aké mu dáme heslo. Je dobré, ak tento používateľský účet vypneme, takže zvolíme možnosť Account is disabled kvôli bezpečnosti, aby sa náhodou niekto nepokúšal prihlásiť cez tento účet, ktorý má slúžiť len ako šablóna pre ostatné účty. Pri tomto používateľskom účte vidíme inú ikonku. Nie je tam klasická ikonka používateľa, ale je tam ikonka používateľa, ktorá má pri sebe šípku dole, to znamená, že účet je vypnutý. Ak teraz kliknem na tento používateľský účet, môžem v ňom vyplniť niektoré údaje, ktoré sú spoločné pre všetkých používateľov, ktorých budem ďalej vytvárať. Niektoré údaje sa nakopírujú, niektoré údaje sa nenakopírujú. Údaje, ktoré sa nebudú kopírovať, sú väčšinou tie, ktoré sa pre každého používateľa menia, napríklad telefónne číslo. Môžeme si to vyskúšať a následne si ukážeme, čo všetko sa skopíruje a čo všetko sa neskopíruje. Čiže description vyskúšame vyplniť všetko, čo sa bude dať, alebo aspoň teda väčšinu tých základných údajov. Takže tu bude šablóna používateľov pre prvý ročník. Office bude napríklad naša škola. Číslo telefónu. E-mail. Webová stránka. Skúsime adresu. Toto je adresa používateľa a nie adresa organizácie, v ktorej pracuje. Čiže vyplníme napríklad fiktívna ulica 26, Košice 04001, Slovensko. Account, čiže sú tu údaje o účte, k tým sa vrátime za chvíľku. Prejdeme napríklad na telefóny. No a údaje o organizácii, v ktorej používateľ pracuje. Napríklad job title bude študent, department bude prvý ročník, SPSE Košice. Takže mám vytvorenú šablónu a z nej teraz môžem vytvoriť kópiu účtu pravým kliknutím a zvoliť možnosť copy. Systém odo mňa opýta používateľské meno, pretože každý používateľ má mať jedinečné meno, preto musím vytvoriť meno nového účtu. Dám tu napríklad Peter Veľký. No a už v tomto kroku vidíme, že sa nám nakopírovali vlastnosti zo šablónového účtu, teda napríklad to, že používateľský účet je vypnutý a že používateľ si musí zmeniť heslo pri najbližšom prihlásení.
teraz vidím, že sa mi vytvoril používateľský účet a má predvyplnené niektoré položky. Vidíme, že záložka General nemá žiadne nakopírované položky zo šablóny, pretože je to záložka, ktorá sa týka priamo toho človeka a je predpoklad, že každý človek má iné meno, iný popis, pracuje v inej kancelárii a má iné číslo, iný e-mail a inú web stránku. Z adresy sa samozrejme nenakopírovala ulica, pretože každý používateľ býva na inej ulici, ale nakopírovalo sa mesto a štát, pretože je predpoklad, že ľudia, ktorí pracujú v jednej firme alebo teda v jednej pobočke firmy, sú z rovnakého mesta alebo väčšina z nich je z rovnakého mesta. Zo šablóny sa mi nakopírovali údaje o účte, a to konkrétne údaje o hesle. My si o chvíľku ukážeme aj ďalšie nastavenia účtu. Z hľadiska telefónu sa mi samozrejme nenakopírovalo nič, pretože každý používateľ má iný telefón, iný mobil, iný pager, ale v organizácii sa mi okrem job title nakopíroval napríklad department, teda oddelenie, v ktorom daný používateľ pracuje, a takisto názov firmy alebo podniku company. Ja si teraz skúsim upraviť šablónu a budem sa konkrétne venovať záložke account, pretože okrem vecí, ktoré sa týkajú hesla, mám možnosť ešte upravovať ďalšie nastavenia, napríklad nastavenie Logon Hours. Logon Hours je nastavenie, ktoré hovorí o tom, kedy sa môže daný používateľ prihlasovať. Napríklad pracovná doba je od 8. do 4. teda od 8. rána do 4. poobedia a používatelia sa nemajú čo prihlasovať v iných hodinách, pretože by mohli napríklad prísť večer do firmy a odcudziť nejaké dáta, ak nebudú pod dozorom. Takže tu v tomto nastavení mám možnosť vybrať si to, kedy sa používatelia môžu prihlasovať. Modré políčka znamenajú, že prihlasovanie v tomto čase je povolené. Biele políčka znamenajú, že prihlasovanie v tomto čase nie je povolené. Teraz mám označené všetko. No a môžem kliknúť na Logon Denied, aby som vymazal akúkoľvek možnosť prihlásenia podľa času. A zvolím si prihlásenie len od pondelka do piatku od 8. rána do 4. po obede. Vyberiem si teda pondelok ráno o 8. To vidím vyznačené tu dole v časti Monday from 8 AM to 9 AM. No a jednoduchým spôsobom drag and drop si viem nastaviť Monday through Friday from 8 AM to 4 PM. Takže pondelok až piatok od 8 rána do 4. po obede. No a zvolím modrú možnosť Logon Permitted. Tým pádom sa mi vyznačili časy, kedy sa daný používateľ môže prihlasovať. V inom čase sa prihlasovať nebude môcť. Kliknem teda na OK. Stále pracujem pod šablónou a o chvíľku uvidíme, že po nakopírovaní daného používateľského účtu zo šablóny sa mi skopírujú aj tieto nastavenia. Ďalej tu mám možnosť určiť, z ktorých počítačov sa môže daný používateľ prihlasovať. Takže predvolená možnosť je prihlasovať sa zo všetkých počítačov, ktoré sú zaradené do domény. Ja môžem povedať, že daný používateľ sa bude môcť prihlasovať len napríklad na počítač s označením učebňa 30 PC1. Teraz som povedal, že daný používateľ sa bude môcť prihlásiť len z jedného konkrétneho počítača a zo žiadneho iného. Kliknem na OK.
No a čo môže byť ešte zaujímavé na tejto záložke, je možnosť nastaviť vypršanie účtu. Je to v prípade, že máme nejakých zamestnancov, ktorí sú zamestnaní na dohodu, napríklad brigádnikov, a nechcem myslieť na to, že po ukončení danej dohody musím mazať účty. Takže ak mi príde z personálneho oddelenia priamo zmluva, na základe ktorej mám vytvoriť daný účet, viem, že zmluva platí do konca decembra, tak vyberiem možnosť, aby sa účet deaktivoval 31. decembra 2015. Následne, ak by som si vytvoril účet zo šablóny, tak v ňom budem mať v časti Account nakopírované aj logon hours, aj počítače, z ktorých sa môže prihlasovať, a samozrejme aj čas vypršania účtu. V samotnej karte používateľského účtu sa nachádzajú aj ďalšie možnosti, ktoré sú ale pokročilé a momentálne ich nebudeme nejakým spôsobom rozoberať. Teraz vidím, že sa mi vytvorili používatelia, ktorí sú disablenutí, teda majú vypnuté účty. Ak ich chcem zapnúť, stačí mi ich označiť podržaním tlačidla Ctrl a klikaním myšou. No a kliknem pravým a zvolím možnosť Enable Account. Dané účty sa povolili a je možné sa pomocou nich prihlásiť. Pre účely zdieľania zložiek si môžem potom ešte účty nejakým spôsobom zoskupovať nie podľa organizačných jednotiek, ale podľa používateľských skupín, ale to si vysvetlíme za chvíľku. Vyskúšame si teda prihlásenie týmito vytvorenými používateľskými účtami. Účet Peter Veľký je účet, ktorý sa môže prihlasovať na všetky počítače vo všetkých časoch. Takže si to môžeme vyskúšať. Ja sa prepnem do iného klienta. Odhlásim sa. Vyberiem si možnosť Switch User, akurát mi nejde myš. Switch User, Other User. Takže ideme Peter Veľký, pôvodné heslo. No a vyhodila sa mi upozorňujúca hláška, že účet, respektíve, že si musím zmeniť heslo pri prvom prihlásení, pretože táto možnosť bola predvolená pri vytváraní účtu. Ja teda zadám nové heslo. No a môžem sa prihlásiť. Zatiaľ, čo sa teda systém bude snažiť prihlásiť, pozrieme si ešte druhý účet, napríklad účet Filip Kováč. Ten sa môže prihlasovať len na počítače učebňa 30 PC1 a len v čase
od pondelka do piatku. Takže sa pozrieme, čo je toto za počítač. Toto je počítač učebňa 29. Takže vyskúšame tento počítač. Tento by mal byť počítač učebňa 30. Akurát mi zase trošku hapruje myš. Nevadí, vyskúšame to klávesnicou. Takže tento počítač je učebňa 30 PC1, teda ten, na ktorý sa on môže prihlasovať. Ale keď sa pozriem, tak aktuálny dátum na tomto počítači je sobota, takže používateľ Filip Kováč by sa nemal vedieť pod týmto účtom prihlásiť. Hneď si to môžeme aj vyskúšať. Takže prihlásime sa ako Filip Kováč. Musíme si zmeniť heslo, pretože aj pri Filipovi bolo určené, že používateľ si musí pri prvom prihlásení zmeniť heslo. No a po zmene hesla sa vypísala hláška, že prihlásenie sa nepodarilo, pretože account logon time restriction violation, takže sme porušili bezpečnostnú podmienku, ktorá sa týka logon time, teda prihlasovacieho času. Takže systém nám funguje tak, ako má.